Vítam vás v dielni Unimax a mám pre vás recept, ako prepojiť všetko svoje elektrické náradie s dielenským vysávačom. Ja som asi pred 10 rokmi kúpil vysávač priamo od Nilfisku, ktorý ale inak vyrába vysávače aj pre výrobcov náradia, napríklad pre Narex, Makitu a určite aj pre množstvo ďalších značiek. A vymenil som takúto zahnutú hubicu, na ktorú sa dáva príslušenstvo alebo teleskopická tyč, za takýto adaptér, ktorý je práve určený priamo pre elektrické náradie. No a bol som trošku prekvapený, že asi tak polovica týchto strojov s tým kompatibilná nie je. Jednoducho to do nich nepasuje. Nebol by som ani prekvapený, keby to napríklad do jednej značky pasovalo a do druhej nie, ale ono to nepasuje ani v rámci jednej značky. Ja mám napríklad tu 4 stroje od jednej značky a zatiaľ, čo do jedného to krásne pasuje, to je ten najnovší, tak do zvyšných troch nie. Chápal by som to ešte napríklad tu u toho veľkého Mafla, ktorý, čo ja viem, je na trhu už asi 35 rokov. Stále sa predáva, takže má napríklad trošku nejaký atyp. A to isté platí aj pre túto pásovú brúsku, ktorá je už určite tiež výbehový model, ale trošku ma to zaráža tu pri tej veľmi obľúbenej kombinovanej fréze, do ktorej to proste tiež nepasuje. Možno ste si už v niektorých mojich starších videách všimli, že som to riešil pomocou takejto odpadovej trubky. Je to HT Priemer 40, kam pasuje práve ten adaptér z vysávača. A na niektoré porty toho náradia to pasuje zase tou druhou stranou. Nie, samozrejme, nie na všetky, takže ja takýto pseudoadaptérov musím mať hneď niekoľko, aby som pokryl všetky tie stroje, do ktorých to nejde zasunúť priamo, čož samozrejme nie je veľmi elegantné riešenie. Keď som narazil na túto sadu od Rocklera, bolo jasné, že si ju musím zaobstarať. Ona obsahuje dve koncovky a dajú sa k tomu dokúpiť ešte ďalšie dve zvlášť. Takže to som urobil. A vsadím sa, že tak ako mňa, tak aj vo vašej zbierke elektrického náradia to pokrie všetky tie výhody, ktoré tam máte. Ďalšou výhodou týchto koncoviek je, že sú naozaj mäkké, takže ich môžete prispôsobiť aj na nejaké atypy, ako sú napríklad rôzne oválne prierezy a podobne. No a na druhej strane tej hadice je takýto port, ktorý krásne pasuje do otvoru v dielenskom vysávači. Ako tá koncovka do vysávača, tak aj koncovky k náradiu majú na sebe ľavý závit, ktorý sa našrobuje do tej hadice. No a taktiež oba tie konce majú takéto protáčanie, takže sa vám tá hadica nebude nejako uzlovať. To je šikovné. Jediná malá nevýhoda je asi v tom, že za každým, keď chcete vymeniť tú koncovku, musíte ju celú odšrobovať z tej hadice, čo zaberie pár sekúnd, ale dokážem si predstaviť napríklad elegantnejšie riešenie, že by tam bola nejaká rýchlospojka. Asi budem musieť vyvinúť vlastnú sádu na odsávanie. Tá hadica vyzerá, že je veľmi krátka, že má zhruba meter, čo aj má, ale je natiahnutelná, takže ju môžete natiahnuť až na 4 metre. To má svoju výhodu. Napríklad, keď brúsite nejakú väčšiu plochu a tou brúskou jazdíte sem a tam, odpadá taký ten problém, kedy sa vám klasická hadica zachytáva o hranu tej dosky, ktorú opracovávate. Odsávacia sada od Rocklera mi však vyriešila nielen problémy s ručne vedeným elektrickým náradím, ale dokonca aj so stolnou pílou. Ja som pomerne zanedbával používanie tohto krytu s odsávaním, pretože ako náhle túto hadičku pripojíte k veľkému dielenskému odsávaču, tak to aj tak vôbec nefunguje. Takže ma napadlo, že by som tam práve pripojil dielenský vysávač, ale ten mi tam zase nepasoval. No ale teraz jedna z tých koncoviek tam pasuje ako uliata. Toto dám do dielenského vysávača a ten pripojím do tej istej zásuvky, ako mám veľký odsávač. Tú zásuvku mám na diaľkové ovládanie, takže potom spustím oba tie vysávače naraz. No a naozaj to skvele funguje. Možno sa pýtate, prečo tak úzkostlivo stále riešim odsávanie. Tak okrem toho, že chcem mať v dielni relatívne čisto, čo chápem, že nie každý potom túži. Je to dobré aj na dýchacie cesty. Ja síce používam filtračnú polomasku, ale keď chcem urobiť len niečo malé, rýchle, tak si ju samozrejme neberiem. No a to potom, to odsávanie skutočne príde vhod. Odkazy na všetky produkty nájdete ako obvykle v popise pod videom. Ďakujem, že ste sa pozerali, majte sa krásne a teším sa čoskoro na videnou v dielni.